Naša Georgína. Pardon, nie je Vento, ale Jetta, áno, ospravedľujem sa. Je to tak, je to staršia verzia, takže počkáme, aký agregát tam bude, ale podľa mňa určite dieseláčik. Nie, benzíňak. Dokonca prekvapil chalanisko. Dobre, zvuky sú OK. Vyzerá, že to bude aj kýchať. Dobre, skúsme sa sústrediť aj na tú Georgínu vedľa. Už som to dneska síce zo pár razy povedal, je to v základe Škoda 100, čo sa týka podvozku. Je tam založený 1.4-kový DOHC-čkový motor, teda hlava je DOHC-čková. Dnešné nastavenie je 202 koní, 190 Nm. Svetlá výška toho auta je 72 cm. A je to plechová milenka toho gazdu, ktorý ho sedlá. Každopádne, kladivkové zapaľovanie tam už asi nie je, aspoň podľa toho zvuku. Počkáme si výsledný čas, mohlo by to byť okolo 11 niečo, 190 v cieli a 11.54, veľmi pekný čas.